Škoda Octavia 1.9 TDI 60 KV. A môj názor na to auto, ja som vyrastal bez otca, takže ja o tomto neviem úplne, ja som tomu nevenoval. Takže ja ti viem povedať akorát vzhľad auta, dobre? A ja neviem kamo, ja ti ako ty kokot. Že môj názor na toto auto za 10 €. Kápo a čo ti ja viem. Starý, ja si na tom neulietam vôbec. Jak to robí do 5, do 6 spotrebu, tak proste jasná voľba starý. Ja nejako takéto veci neriešim, vieš. Ja som nie zrovna ten, čo musí na X6 valiť. Takže kápo, ja neviem. Ale ľudia ti možno povedia skôr ako ja, kámo. Môj názor je v tomto píči, lebo ja fakt o tomto neviem ani kokot. Vôbec ale. Nová kožená radiaca páka pre Škoda podsvietená z LED manžetov. Kokot! Kápo! Menil sa názor. Kvôli tomu toto musí zajebať. Nová kožená radiaca páka pre Škoda podsvietená LED manžetov. Čo si kokot? To musíš mať. Tebe zajebalo, to musíš mať, kápo. Ty kokot, hliníkové disky, imobilizer, palubný... Tu má počítač, parkovací asistent, strešné okno, ťažné zariadenie, tonované sklá, vyhrievané... Však to má všetko. Auto je proste to popiči. Vyrievané zrkadlá, fólie, lešené kolesa, xenonové reflektory, elektrický šíber, parkovací senzory za... Si kokot? To auto má všetko. Dokonca aj kontakt na predajcu. Do píče. Kamarátko, no, ja by som to kúpil hneď. Hneď. Ani by som nerozmýšľal, starý. A ešte, pozri sa. Vyrobené v Európskej únii. Dovezené, kámo. Nikdy nebúrané. TP plus EČV. Je tam TP, je tam EČV. A je tam top stav. Kapo, toto, ja by som to bral. Bytebo by som to zajebal. A veľký dík za starý. Ďakujem za donet, kámo. OK.